No vidíš, že my tu v nemocnici nehryzieme. Na budúce príde za mnou, rovno sem a vybavené. Hovno vybavené. Nemám poistku. Hej, ja nemám čas chodiť za vami, vždy, keď si zmyslíte. Lucia. Áno. Ešte mi ďalšieho. Jasne, poďte. Mladý muž. Doktor Mišiak, kde je? Doktor Mišiak? Neviem, ale nedajte sa zmýliť, ten smrad, čo cítite, je určite jeho. A vy? Budem to potrebovať asi rýchlo. Po tých infúzkach sa mi trocha uľavilo, ale šialene to svrbí. Dajte mi na to niečo, lebo ma porazí. Toxikológia ešte nedorazila. No dobre. Posaďte sa sem. A povedzte mi, na čo všetko máte alergiu, lebo doktor Mišiak to dospraví, ako si nezapísal. Lebo nemal čo? Žiadnu alergiu nemám. Teda okrem alergie na svoj život. Alergia na život, hej? No, to je dobre. Mali by ste to rovnako, keby ste skončili ako ja. Trčím roky v predstavenstve veľkej firmy a každú dovolenku trávim zavesený na telefóne. No tak to máte potom aj alergiu na peniaze, nie? Ale máte šťastie, pretože poznám partiu bezdomovcov, ktorým by sa tie peniaze veľmi zišli. A na čo? Aby sa z nich stali panáci, ako som ja? Vy nemáte ani tušenie, ako tí ľudia žijú. A čo, ak predsa len trochu mám? A čo? Z ulice ste šli rovno do predstavenstva. Nie, naopak. Z predstavenstva rovno do lesa. Jeden deň v roku odložím mobil, zoberiem deku a k nej nič. Ani jedlo, ani vodu. Len ja a hlboký les. Dokonca tam za mnou roky chodí tá istá líška. Líška? Presne. Som ako taký malý princ. No dobré, a čím sa tam živíte? Len tým, čo nájdem. Huby, čučoriedky, maliny. A všetko, čo vám nechá líška. Ja už asi viem, čo vám je. A zožeriem kefu, ak to toxikológia nepotvrdí. Sestra, zavolajte mi prosím vás doktorku Maxovu. Musíme znovu vyšetriť pána Horáka. Jasne.